Ahojte, takže dnes mám pre vás 3 úlohy. Prvú úlohu vám ukážem a zvyšné 2 by ste mali zvládnuť sami. Takže poďme na tú prvú úlohu, že kartu sporenie pravte tak, aby sa dal meniť násobok budúcoročnej nasporenej sumy. Čiže poďme na kartu sporenie. To je táto. Tu mám nastavené, že je to vlastne dvojnásobok tej sumy predchádzajúceho roka. Čiže správme si tu na takú bunku, ktorú si nazvem, že násobok. A sem si zadám nejaké číslo. Pekne si to orámujeme. Odfarbíme. Ešte som to mohol. Dajme tam nejakú zelenú, povedzme takto. Teraz ten vzorec potrebujem upraviť tak, aby tu nebola dvojka, ale bola tu táto trojka. Čiže skúsme to takto vymazať a kliknúť sem. Dobre. A teraz to na novo nakopírujeme. Lenže niečo je zle. Keď sa pozrieme na ten vzorec, zistíme, že on nám z tej trojky zišiel dole a snaží sa zobrať hodnotu z nasledujúcej bunky. To samozrejme nie je želané správanie v tomto prípade. V tomto prípade by sme potrebovali, aby on stále bral tú hodnotu stadeto. To sa robí tak, že ťuknete si na tú hodnotu E2 a stlačíte F4. Kláves, tam tie horný rad kláves, kde máte ESC, potom ide F1, F2, F3, F4, čiže F4, keď stisnete F4, tak vám tam doplní také doláre, znaky dolára. Ten znak dolára hovorí tomu Excelu, aby zostal v tom danom stĺpci a danom riadku. Čiže teraz hovorí, že zostaň v stĺpci E a zostaň v riadku 2. Keď znova stlačím F4, tak sa mi to prepne na takúto možnosť, že stĺpec E meň, ale riadok 2 nemeň. Znova stlačím F4 a mám tam, že stĺpec E nemeň, ale riadok 2 meň. Čiže nám by teoreticky stačila takáto možnosť, že Ečko si kľudne môže meniť, keby sme mali ešte jeden stĺpec, tak by sme mohli mať násobok pre ďalší rok a ten by sa nám mohol posúvať. Čiže môžeme to nechať aj takto. Alebo môžeme nechať aj tú verziu, kde to bude stále v tejto bunke, že budú doláre aj tu, aj tu. Dobre, teraz keď to potvrdím Enterom a potiahnem, tak už mi to vypočíta správne. No a teraz môžem tú hodnotu meniť, ako sa mi zapáči, že keď dám štvornásobok, tak mi to automaticky prepočíta. Keď dám 1,5 násobok, pozor zase, tí, čo nemáte ten hárok v slovenčine, tak musíte dávať desatinu bodku miesto desatinej čiarky. Teraz mi to
dal mi tam dátum. No teraz som dal bodku, ja mám v slovenčine. Uvidíme, čo sa stane, keď to takto prepíšem. Takže už mi to zafungovalo, aj keď mi to zobrazuje zle, pretože mám formát nastavený na dátum, čiže dám si tam naspäť toto a malo by to byť OK. Ešte raz pripomínam, ako si to prepnite do slovenčiny, čiže keď dáte formát číslo, dáte si tam napríklad aj ten dátum, tak tu musí vám svietiť slovenčina a musíte mať zaškrtnuté toto políčko. Keď to tam nemáte a nejde vám to prepnúť, aj to prepnete, ale keď sa vrátite, stále tam máte angličtinu, tak musíte dávať tú desatinu bodku. Dobre, to je všetko na dnes. Tie zvyšné 2 úlohy dorobte sami.